Čaute všetci, nachádzame sa na barcelonskom letisku, práve sme absolvovali Arnold Classic Europa a pri mne stojí absolútna víťazka kategórie fitness Slovenka Miška Pavelová. Miši, ahoj. Ahojte. Ty si minulý rok skončila v 8 z 10, ak si správne pamätám. Aký to bol pocit vrátiť sa opäť na túto súťaž? Tak presne sme sa bavili aj s Kikou Juricou, tak to bolo také, že no už horšie to dopadnú nemôžem, takže jedine už len lepšie, keďže nás bolo len 7, tak som si hovorila, že no buď teraz alebo nikdy, a vedela som, že to dopadne lepšie, lebo proste som mala aj lepšiu náladu, lepšie pocity z toho celého, z celej prípravy, takže už nech to dopadlo akokoľvek, tak som vedela, že to bude 100-krát lepšie, celá súťaž. Ako si sa cítila počas semifinále? Počas semifinála super, zostala mi vyšla úplne na jednotku, si myslím, teda aspoň ja som z nej mala taký pocit. Pozing tiež, ale vedela som, že ešte sa dá čosi urobiť malo do večera, nejak stiahnuť alebo proste vylepšiť formu, a už sme to potom nechali na osud. Medzi semifinále a finále bolo pár hodín, dokonca boli dohady, že budete teda vystupovať na pro stage počas Elite Pro Show. Aké bolo finále, aj keď sa teda nekonalo nakoniec na tom hlavnom stage? No, keď sme sa začali rozcvičať na tom pro stage, tak úplne si hovoríme, že dobre, už sa rozcvičujeme, už sa hádam, nič nepokazí, že však už za pol hodinu máme ísť na stage ako na ostro. No a zraz došiel pán, že teda buď dneska na amatéroch, alebo zajtra na pro. No a my úplne, že nie, že dneska by sme chceli ísť, lebo samozrejme je to nastavená jedno s druhým a človek je už taký aj v hlave to má, že ide dneska, tak nakoniec sme teda pustili a ja som dostala pred zostavu vlastne krč do lítka, nemohla som na nohu ani dostúpiť, takže bolo to ešte 5 minút pred zostavou. Bolo tak, že som nevedela, že či vôbec nastúpim. Mama taká, že no nech urobíš akokoľvek, tak proste je to tvoje rozhodnutie, ale nakoniec si povedala, že proste došla som sem, keďže som vo finále a ja to zabalím vôbec, tak sme išli na to. Aké boli tvoje pocity, keď ťa teda vyhlásili ako víťazku kategórie? Keďže po hentom šoku, čo som zažila pred zostavou, tak som ani nevedela, kde je sever, tak som tam tak stála a zrazu teda tretia Slovenka a už si hovorím, že tak hádam by to mohlo padnúť, nie? A nakoniec teda to padlo a no však ako ste mohli vidieť, tak som sa tak troška rozplakala a bolo to neuveriteľné, no po tom minuloročnom sklamaní plne takáto oprava, tak no brutálna eufória po dlhom čase. O absolútne víťazstvo si bojovala s Kikou Juricou, tak? Áno, s ňou sme. No a teda keď ste čakali v zákulisí, koho vyhlásia ako absolútneho víťaza, aké si mala pocity, verila si si, že by to mohlo byť? Verila som a zatiaľ teda som ju vždy porazila a Kika už bola taká chuť a skeptická, lenže po tom minulom roku sa nevieme, čo máme čakať, takže som neverila, nevedela som kto z koho, takže som furt mala také akože otvorené, no a nakoniec teda chvála Bohu. Aké sú teda posledná otázka, aké sú tvoje plány do budúcna? No teraz určite nejaké slovenské súťaže nominačné a potom verím tomu, že majstrovstvá sveta juniorov, neskôr majstrovstvá sveta žen a potom sa uvidí, čo ďalej. Tak sa majte krásne, my vás pozdravujeme z barcelonského letiska. Toto bola Miška Pavlejová, ja som Soňa Kolcnová, za kamerou je Igor Kopček, sme tým East Labs.